Ahoj dámy, ide sa na to! Keď sa stretnú dobré kamarátky. Každý rok sa pre vojakov organizuje zábavný program. Zistia, že ich stále spája to isté. Čo keby nás tam pozvali? To je za... Chuť súťažiť. Áno! Vítajte v Španielsku. Budeme sa sprchovať spolu? Za seba hovorím nie. Na európskom turné... Ja som Calamity, toto je Serenity. Keby som sa pridala k vám, mohla by som byť obezity. Na kopu zadky... Veľa, sporiadne im zatieskajte! Oh! Aj ostrieľaným súperom. Premiéra, ktorá nakopne aj vás. Ladíme 3 v sobotu o 20:35 na Jojke.